Takže vítajte pri mojom prvom vlogu z Ameriky. Dlhšie som sa na to odhodlával. No a troška mi zblbol ten gimbal, ten stabilizátor. Dlhšie som ho nepoužíval, a už teda cez 2 roky. A niekedy ho treba nakalibrovať. Neviem, či je vybitý alebo čo, ale proste budem to teda ten telefón držať v ruke. No a chcel by som sa teda vyjadriť k dôvodom a k motiváciám, prečo som tento kanál založil. Čiže motivovali ma dvaja českí youtuberi už pred nejakým časom. Bol to vlastne Michal Šopor a Kamil F. Kamfit, ktorí točili rôzne také zaujímavé pre mňa videá v tom čase z bežného života v Amerike, porovnávali to s tým, čo sa deje v Európe. A tak proste, bolo to také pozitívne a ja som vždy chcel niečo takéto točiť, len vtedy som bol taký troška, by som povedal, lenivý. A zohnať si nejakú technológiu, všetko, lebo mal som na to skvelý priestor, ale som to odkladal. Prešlo niekoľko rokov, hej, je to už teda tých 5-6 rokov. A povedal som si teda, že OK, teraz je ten čas. Nie, že by som si nejakú technológiu špeciálne zohnal, ale pred nejakým časom vydal Kamil F. Kamfit video, hej, z Nevady. Tak som si povedal, že no, ja som teraz v Arizone, pred týždňom som bol v Las Vegas a on je teraz v Las Vegas, v Nevade. Takže si hovorím, že akože není tam veľká spojitosť, ale že veď skúsim to ja. Možno sa to bude nejakým ľuďom ľúbiť, možno skončím po jednom videu, ktoré hodím na YouTube. Ale mám už teraz aj toho drona, toho lietajúceho pomocníka, s ktorým môžem. Aj troška natočiť to okolo, tú krajinu, takže bude to troška zaujímavejšie, nebude to len moje vykecávanie sa. A bude to skôr taký travel blog, kde si ukážeme aj krásy tej Arizony. A niekto by si mohol teraz povedať, že OK, prečo si začal na Slovensku, alebo teda v Európe. Aj tam máme veľa krásnych miest. A ide za mnou akorát auto, odbača. A nebol som nejako motivovaný momentálne, to je moja odpoveď. A keď ste v nejakom prostredí, kde žijete väčšinu svojho života, tak niekedy tá motivácia upadne. A toto bol presne práve ten správny impuls začať konečne, hej. V Amerike mám podobnú situáciu ako oni, som úplne normálny chalán, môžem začať, hej. Jak začali oni. Nechcem robiť nejaký content, kde na seba budem vlievať mlieko a budem robiť nejaké hlúposti primitívne. Ale chcem, aby to bolo pozitívne, aby to bolo taký typ contentu, z ktorého si môžu ľudia aj niečo zobrať. A tu vidíte za mnou kaktusy akurát, niekto tu má svoj domec, takto pekne, typicky taký ukazovateľ smeru vetra, ktorý poznáte určite z, neviem, či to možno nemôžem to priblížiť, z amerických filmov. Poďme k nemu. No a to bol hlavný dôvod, že prečo nie? Ľudí to určite zaujíma niečo z nového prostredia. A toto prostredie tu v Amerike, toto je vlastne ten môj gimbal. Nefunkčný teraz momentálne, vybitý. Toto prostredie v Amerike to vyslovene si pýta, hej, že tá society je tu taká, strašne ľudia motivujú. No a to mi vlastne k tomu chýbalo v poslednom čase, k tým fotkám z toho cestovania. Urobiť aj nejaké video, nejaký rozhovor, niečo, čo môže ľuďom aj dať, čo dať.
a urobiť si niečo takéto na štýl toho vlogu. No a konečne som to teda uskutočnil. Aby to malo troška taký hlbší nejaký odkaz, pretože mám už nejakú skúsenosť z minulosti, teda so strihaním videí amatérskych teda na mojom predošlom kanáli a natáčaní samozrejme, ale bolo to skôr takého typu, že som niečo hral, streamoval a ten kanál mi už zrušili. No a je to už nejaké tie 4-5 rokov, čo nenatáčam tak pravidelne. Mám už iný kanál, kde mám nejakých odberateľov, ale je to skôr také, že keď sa mi chce. A chcel som niečo také nové začať, kde budem nejaký taký ten progres, nejaký ten postup v mojom živote. Pozrite na ten západ slnka, ten je fakt akože fenomenálny tu v Arizone. Nikdy som takéto niečo podobné nevidel. Sú to všetké rúžové, fialové otiene. Hej. No a páčilo sa mi proste ten štýl, ktorým teda Michal a Comfit nejako prechádzali ten život a v tej Amerike. A tak sa mi to spojilo, som v Amerike. Podobne ako oni, čo bol môj dlhodobý sen. A minulý rok sa mi to nepodarilo. Bol som troška tak busy, že som zabudol na všetky takéto možnosti. A tento rok som si povedal, že už to treba spraviť. Bude to troška možno ťažšie spracovať tie videá, pretože som si so sebou nezobral vôbec žiadne zariadenie, teda notebook, typu notebook, tablet. Všetko budem asi strihať v mobile, ale tak dnešné možnosti to naozaj akože uľahčujú technológie. Žeru má už komáre, je západ, ale to bol aj hlavný dôvod, ideálny, teda na miesto, čas na natočenie tohto prvého vlogu. Už ma boli pravá ruka, komáre všade, také mini moskitos. No a čiže chcel by som teda na tomto kanáli zachytiť viacer takých zaujímavých situácií. A mám už natočený celkom hojný počet záberov z drona. A tie teda aj pomaličky tu v prestrihoch ukazujem. No a na záver videa by som to teda ukončil. A videa sa budem teda snažiť vydávať v nepravidelných intervaloch. A bude to teda väčšinou, budú to väčšinou zábery z dronu, kde to doplním nejakým komentom. Ne všetky budú, ale takéhoto typu, hej, že vlog. Čiže uvidíme, ako to bude všetko vychádzať. Pod video si dám aj svoj Instagram, kde mám kopec fotiek. Samozrejme, budem rád teda, keď čeknete aj môj Instagram. A budem sa snažiť proste robiť taký content, ktorý ma bude baviť, ktorý bude baviť vás. Hlavne teda z cestovania, čo je veľmi zaujímavé. A teda pýtajte sa pod video, čo potrebujete, určite rád vám odpoviem. A svoj motív som teda vysvetlil, dúfam, že dostatočne. Veľakrát sa mi to video prerušilo, lebo som nemal miesto v zariadení a je to také celé, že mi nefunguje vôbec ten statív. Už som ho viackrát ukazoval, ale verím, že na budúce video budem pripravený lepšie. To bol skôr taký spontánny nápad, ktorý som uskutočnil v priebehu jedného dňa. Napadlo ma včera, dneska som natočil. A dúfam teda, že sa vám takýto typ videí páčil. A ak máte teda nejaké otázky, určite sa teda pýtajte, ako som spomínal. Budem sa snažiť v budúcom videu možno povedať čosi viacej o štáte Arizona a o ľuďoch v Amerike, akí sú, aký je rozdiel medzi nimi a Slovákmi. Sú to také témy, ktoré ma bavia. Je to teda môj osobný názor, subjektívny. Z toho môjho pohľadu už ma tu žerú komáre, takže pomaličky bude koniec. Skoro som sa tu potkol o nejaký kaktus. A dúfam, že teda sa vám to páčilo.
Tu v pozadí máme Tuzigod National Monument, nachádzame sa v Yavapai County a vidíme sa pri ďalšom vlogu z Arizony. Čau.